Došli mi dosky aj hranoly, takže nemôžem pokračovať v príprave okien. Keďže napadla nová várka snehu, tak nemám nové ani ako dostať hore. Taktiež mi došli šróby. A murovať sa ešte v zime asi nechystám. Robiť kamenný múrik tiež nemôžem, pretože je sneh. Ale čo idem teda robiť? Ja už sa upratovať fakt nechce. Nemám na výber, ľudia. Nemám proste na výber. Vyzerá to tak, že videá z horárne, z rekonštrukcie do leta, do jary končia. Nie je čo točiť. Balíme, chlapi. Zbalte svetla, zbalte kamery. Scenárista, zober si stoličku. Finito. Došla robota. Beriem kamery, zoberte tie ostatné, zvukári vezmite aj osvetlenie, mikrofóny. Končíme, balíme, Režo, ideme domov. Skončili sme, do jary, finito. Kulisy tu nechajte, kulisy nechajte. Ale nie, samozrejme srandujem, na horárne je vždy dosť roboty a je to taká jedna z mála istôt v mojom živote. Robota na horárni nikdy nedôjde. Ale je pravda, že sme sa dostali do pomerne zvláštnej situácie, pretože dostať sem nový materiál v takomto počasí nie je úplne jednoduché, takže sa budem musieť uskromniť a robiť roboty, kde nepotrebujem nejak veľa materiálu, aspoň kým nebude o niečo lepšie počasie. No nemusíte sa báť, svoje dni nevyplním len upratovaním, našťastie je tu práce tak veľa, že vždy nájdem niečo kreatívne a zaujímavé. Začína byť zmetený z toho počasia. Posledné dva dni bolo úplne teplo, odmek, skoro všetko sa roztopilo. A dnes v noci nasnežilo, ráno sa spustilo takéto husté sneženie s obrovskými vločkami. Je koniec zimy, není koniec zimy, bude teplejšie, bude chladnejšie, ja neviem. To počasie v tomto dieli bude naozaj ako na húsenkovej dráhe. Skrátka, veľká švanda. Veď uvidíte sami. Počasie mi však nemôže stať v ceste za prácou. Momentálne som sa vrhol ešte na Subatome do čistenia týchto škridiel, ktoré sú v strede dvora. Naozaj sa mi tu nepáčia. Je to veľmi, veľmi škaredý pohľad. Čiže aj keby som ich mal len presnúť z miesta na miesto, tak sa ich proste chcem a musím zbaviť. Nosím ich o niečo nižšie, vlastne skoro až k ceste. Pretože tieto škridle, alebo aspoň veľkú časť z nich, budem chcieť využiť tak, že s nimi spevním cestu. Nosím ich tam, kde moc vizuálne nezavádzajú a keď bude trošku viac času, vždycky 1-2 fúriky odnosím na cestu a spevním s ním alebo vyplním tie najväčšie diery. Niektoré zo škridiel ale využijem aj trošku inak. No a k tomu sa vrhneme dnes. Rozhodol som sa využiť pár dní oteplenia, ktoré nastali. Teploty stúpli počas dňa aj noci na plusové teploty. Viem, že to tak hoci nevyzerá, ale áno, je to tak. Nastal odmek. Preto som na nič nečakal a vrhol som sa do kopania. Jo, počujete správne. Čo to zase vymýšľam? Každý normálny človek by počkal do jary, ale ja nie. Ja to urobím v zime. A aj keď to vyzerá hlúpo, má to svoju logiku. Ak si pamätáte, v lete som tu skúšal kopať. No, nedopadlo to dobre. Pôda je tam strašne tvrdá a kamenistá. A každé kopnutie bolo ako dostať šrapnelmi do ksichtu. Ale ak je pôda tak jemne zamrznutá a hlavne premáčaná, absorbuje to a eliminuje to tieto šrapnely alebo skrátka náročné kopanie do tejto pôdy. Práve teraz v zime nastalo akési zaujímavé počasie, keď je taký slabší odmek a je to absolútne vhodné na to konečne vykopať túto časť.
Takže som sa do toho skrátka pustil. Na nič som nečakal a neváhal som. Aj napriek tomu, že je teraz asi to najlepšie počasie na to robiť to, tak no, aj napriek tomu viem, že to bude pomerne ťažké a zložité. Ale keď už som sa do toho pustil, nemám v pláne prestať. Zatíňal som krompáč do zeme. S vypätím síl som kopal a kopal a kopal. A počasie mi nič nedarovalo. Bolo naozaj temné, až také strašidelné počasie. Trochu snehu a hmla, ktorá dopadla na horáreň. Vyzeralo to úžasne. Ďalší deň ráno sa však počasie úplne zvrtlo. Tak ako je to posledné týždne furt. Zrovna včera o takomto čase ráno som nahrával video, kedy bolo husté sneženie, že je to dosť bláznivé počasie, chvíľku sa to topí, chvíľku sneží a ďalší deň ráno som sa zobudil do upršaného rána, takže je to naozaj bláznivé aprílové počasie a to je pritom iba február. Nuž čo, robota nepočká, makám v každom počasí ľudia. Hoď sprší, ja svoju robotu rozhodne neodložím, pretože ako som už spomenul, toto je vhodné počasie. Musím využiť okienko príležitosti, pretože o pár dní prídu zas tuhé mrazy. A mne sa toto drobné okienko, kedy môžem kopať, opäť zatvorí a bude pôda premrznutá. Ako môžete vidieť, tak to naozaj teraz nie je zložité. Pôda je trošku mokrá a trošku zamrznutá. Je to skrátka super. Zatíňal som krompáč do zeme a s vypätím síl som postupoval vpred. Do tejto tvrdej a kamenistej pôdy musím vyhlbiť pomerne široký a hlboký koridor, ktorý nakoniec vysypem škrydlami ako také lôžko, alebo také spevnenie. Kopal som aj navzdory nepriazni počasiam a stále zosilňujúcemu sa dažďu. No dážď ma skrátka nezastavil. Celý som od blata, hlavne čižmičky. Keďže nechcem ísť takýto zadrbaný dovnútra, tak si ich musím čistiť. Jo, zvolil som tzv. Metódu Michaela Jacksona Moonwalk. Je to úplne ideálne na odpratanie si bordelu z čižmičiek. No, spevák zo mňa asi nebude, ale tak čo. Nakoniec som sa dostal až k tomuto, no, nazvime to majstrovskému dielu od nejakých veľmi profesionálnych majstrov. Neviem, čo mám k tomu povedať, proste. Tento schodík, ten zažil naozaj odbornú prácu a odborný prístup. Vyzerá to tak, že sa tu nachádzal iba tento malý schodík a niekto to oblial betónom, aby tam urobil vlastne ten schodík o niečo väčší a no nedopadlo to dobre. Kto by to bol čakal? A bože, fušerská robota. To úplne milujem. Ten starý schodík je síce pevný a je to zrejme odliaté z toho betónu, z ktorého sa robila terasa, ale je už v dosť zlom stave a lúpe sa z neho, takže ani ten nebudem zachraňovať a skrátka to tu celé zrovnám a možno nie, myslím si, že to nebude ani tak veľa roboty s nejakou menšou zbíjačkou to celé dať dole. Schodík som sa rozhodol odstrániť, avšak potom mi došlo, že je to zbytočná robota, aj tak tam budú kamene, skrátka ho prekriem nejakými peknými plochými kameňmi a bude to v poriadku.
Mimochodom, dobrodruhovia, chcel by som využiť tento priestor na to, aby som oznámil, že Subatom stream skončil s dĺžkou 217 hodín, čo je viac ako neuveriteľných 9 dní live. Subatom ma neuveriteľne bavil. Otvorilo mi to nový pohľad na tvorbu, ktorá ma neuveriteľne fascinovala. To, akú úžasnú mám komunitu a ako nás to stmelilo, myslím si, že nemusím ani hovoriť. Zo srdca vám chcem poďakovať za to, kam sme to dotiahli. Naše váhavé odhady 12 až 24 hodín sa nakoniec dostali na neuveriteľných 9 dní. Ste skrátka najlepší. Veľmi vám ďakujem za to, že ste tu so mnou. Toto je asi prvýkrát za 2 mesiace, čo je relatívne jasný deň. Slniečko nejak extra nesvieti, ale jasné, Freja nám to trošku spestrí. Super Frejuša. Keď bola jama vykopaná, mohol som postupovať ďalej. A to je ukladanie rozdrvených škridiel, ktoré budú slúžiť ako taký... No povedzme, že tie škrydle trošku spevnia podložie a hlavne ho oddrenážujú. Už som to neraz hovoril, ale radšej to spomeniem znovu. Aj keď viem, že to je zbytočné, pretože vždy sa nájde niekto, kto bude mudrovať. Skrátka je to absolútne zle. V žiadnom prípade nepostupujte podľa môjho videa. Ak idete murovať nejaký kamenný múrik, čo idem, bude to suchý kamenný múrik, takže to budú proste kamene naukladané na seba. Ale aj napriek tomu, aj keď to nebude veľký múrik, aj keď to bude suchý múrik, to podložie by malo byť spevnené trošku inak ako starými škrydlami. Takže nie je to správny postup a áno, aj napriek tomu tak postupujem. Po asi mesiaci vyšlo slniečko. Absolútne neuveriteľné. Vidím slnko, už som aj zabudol, aký je to pocit, ako vyzerá slnečný svit. Netrvalo to dlho a opäť oblohu zahalili temné mraky. Keď som mal prvý stupienok hotový, musel som urobiť akýsi predeľovací minimúrik z nevyužiteľných kameňov. Bude to taký spádovitý, kaskádovitý múrik, výplň, to je fuk, uvidíte, keď to bude. A keď som urobil druhý stupeň, musel som ho vyplniť o niečo vyššie škrydlami. Toto ma celkom tešilo a bavilo, pretože som míňal veľa škrydiel. No a čo sa deje tu? Čo sa deje tu? Sme na výlete, presne tak, vydali sme sa na nejaký malý pochod, malú prechádzku, objavovať krásy architektúry našich slovenských kopaníc. Vydal som sa na expedíciu, sused mi odporučil nejaký prameň, ktorý by mal byť pár kilákov od horárničky, takže som sa vydal na ten prameň, vraj je celkom dobrý, takže ho idem ochutnať. Ak mi bude chutiť, tak sem budem chodiť častejšie, ale čo je to najdôležitejšie, tak som sa vydal na prechádzky týmito kopanicami a samotami a vždy je to niečo neuveriteľne nádherné. Vidíte tu také staré ploty, dvory, družstva, domčeky, kde tu nejaký ten domček a má to strašne príjemnú a krásnu atmosféru a som rád, že som si dneska našiel takýto čas a išiel som sa sem na chvíľku prejsť a poobzerať a trošku nasať tú našu slovenskú atmosféru kopaníc. Ešte k tomu je aj také príjemné, nie celkom jarné, ale veľmi krátko začínajúce jarné počasie, takže úplne ideálny čas, ľudia. Au. Keď som konečne po útrapách narazil na ten spomínaný prameň, nevedel som sa dočkať, až okúsim jeho úžasné a chutné vody. A prekvapivo, je to proste čistá voda. Ale no, stálo to za to. Jo, a toto je mimochodom Tom. Zoznámte sa, občas ma príde navštíviť na horáreň. Ale šup, v blate, v daždi aj v snehu, to je jedno, pokračujeme v práci. Fúriky a fúriky škridiel som dovážal a taktiež som sa rozhodol odpratať ten veľký betónový blok, ale zabudol som nahrať zvuk, takže to musím dodabovať.
Jo. A myslím si, že som to nadaboval celkom autenticky. Podľa mňa, keby som vám ani nepovedal, že je to dodabované, tak by ste nepoznali rozdiel a mysleli ste si, že ten zvuk som tam nahral. Všakže. OK, keď som mal konečne hotové to vyškrydlovanie a spevnenie toho svahu, mohol som začať zvážať kamene zo širokého okolia. No a toto bude tá nudnejšia, zdĺhavejšia a namáhavejšia práca. Tých kameňov budem potrebovať skutočne veľa. Výsledok vyzerá asi nejak takto. Vidíte, skrátka také vyspádovanie, kde budem postupne stavať taký rovný schodiskový múrik. Myslím si, že na záver by to mohlo vyzerať celkom pekne. Uvidíme, ako sa nám to podarí. Nosenie kameňov sa ukázalo tak, ako som predpokladal, ako poriadne namáhavá práca a myslím si, že to bude trvať pekne dlhý čas, kým sa mi podarí zo širokého okolia doniesť dostatočné množstvo kamenia. A takmer určite to nebude na jedno video. Je to nudná činnosť, kde väčšinou nemám čo natáčať, preto budem to asi robiť za kamerou a zovšadiaľ, odkiaľ to pôjde, budem skrátka dovážať kamene, ktoré budú vhodné na stavbu toho múrika. Našťastie všade okolo je kameňov neskutočne veľa, preto to nie je až taký veľký problém a myslím si, že nebude to až tak veľa roboty ako kdekoľvek inde. Keď som našiel nejaký 1-2 kamene na lúke, tak som väčšinou zobral len nejaké vreco alebo veľký batoh, kde som si ich nahádzal, pretože sa to ukázalo ako najjednoduchší spôsob. Je tu terén a nosiť sem fúrik by bolo oveľa zložitejšie, ako si skrátka 2-3 kamene vyhodiť cez plece a odniesť ich hore. Aspoň som si trošku zašportoval. Hore kopcom, dolu kopcom. Chcel som ísť na to takticky, že budem nosiť kamene hlavne hore z kopca dolu, ale nakoniec, viete ako to býva. Jo, a takto vyzerá ťažký život youtubera. Musím ísť hore, musím ísť dole, nielen po kamene, ale aj po kameru. Hrozné. Taktiež sa mi podarilo nájsť niekoľko väčších kameňov nedaleko horárne, ktoré som dokázal z pôdy vytrhnúť vďaka krompáču. No ale tam nastal ten väčší problém. Tie väčšie kamene, ktoré boli naozaj ťažké, manipulovať s nimi, fúha, nebolo to jednoduché. Ale vedel som, že takýto veľký kameň by sa mi na stavbu toho múrika nehorázne zišiel. Takže som si dal tú námahu a vytrepal som ich hore. Konkrétne tento kameň bol, myslím si, že tak akurát na hranici zvládnutelná, čo môžem a dokážem urobiť sám. Vytrepať ho hore na ten najstrmší kopček by bolo príliš namáhavé. Na to by mi už sily zrejme nestačili a riskoval by som zranenie. Preto som prišiel s taktikou, kedy som ho obviazal lanom a v podstate takto som ho ťahal hore. Ukázala sa to ako veľmi dobrá taktika a veľmi jednoduchá taktika, ktorá bola prekvapivo účinná. Vďaka tomuto som dokázal aj ako úplne sám dostať tento kameň na ten najstrmší kopček. Bolo dosť namáhavé a nevedel som, že sa mi to podarí, ale áno, ten kameň som vytrepal na fúrik. Jo, nakoniec sa mi to podarilo dostať až hore k múriku, kde som ho vyklopil a pekných pár minút som lapal po dychu. Fúrik si to odniesol asi najviac, troška ho to zdeformovalo, ale je to len fúrik, presne na takúto robotu je určený a keď sa zničí, tak si zoženiem skrátka nový. Jo, vyniesem ten kameň, ma stalo viac síl, ako som chcel, ale je tu. Zasneží. Toto počasie to už je fakt bláznovstvo úplné. Ďalší deň ráno pokračovalo striedanie bláznivého počasia, slnko, dážď, sneh, mráz, teplo a tak do kolečka skrátka. Veď to poznáte. Jo,
A toto bol ďalší týždeň na Horárni, dobrodruhovia. Ja vám neskutočne ďakujem za vašu podporu a zhliadnutie. Ocením každého nového odoberateľa, like, zdieľanie videa či nejaký pekný komentár. Ale to vám nemusím hovoriť, mám predsa tú najlepšiu komunitu na YouTube. A ak chcete byť k tomuto projektu naozaj blízko, mať každé video skôr a nejaký ten bonusový obsah, rozhodne sa prihláste na členstvo na tomto kanále. Ja vám ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.